Na začiatku septembra sa v športovej aréne v Lučenci konal medzinárodný turnaj v basketbale. Domáci si zmerali sily vo finále. Volaním kvalitného rakúskeho súpera si domáci BKM Lučenec vybojovali postup do finále. V ňom si zmerali svoje sily s aktuálnym majstrom ukrajinskej superligy BC Dnipro. No tak myslím si, že tento postup je pre nás ako taký motivačný, hlavne včera sme odohrali dobrý zápas. Dneska hráme proti vlastne ukrajinskému majstrovi minulej sezóny a bude to ťažký zápas, možno ako aj včera, možno ešte ťažší a ideme sa pobojovať o víťazstvo a uvidíme, ako to dopadne, ale sme namotivovaní, pripravení a dúfam, že to dotiahneme do víťazného konca. Na zápas zavítalo veľké množstvo fanúšikov, ktorí boli dôkazom, že basketbal v Lučenci má naozaj silné zázemie. Takže nachádzam sa tu prvýkrát a som veľmi rád, že naši sa dostali do finálového zápasu a samozrejme držíme im palce, aby vyhrali. Nedeľný zápas medzi BKM Lučenec a BC Dnipro priniesol skutočné basketbalové divadlo, ktoré držalo všetkých v napätí až do posledných sekúnd. Po vyrovnanom priebehu sa duel dostal až do predĺženia, kde o víťazovi rozhodovali detaily. Napriek svojej bojovnosti a nasadeniu BKM Lučenec prehrali tesne o 1 bod 76-77. Myslím, že začali sme veľmi dobre, no aj keď neskôr nám v zápase nepadali vôbec strely, takže strelecky sa nám vôbec nedarilo. Myslím, že kompenzovali sme to dobrou obranou, bránili sme ich tvrdo. Nakoniec sa nám podarilo dorovnať a v predĺžení už možno nám to o kúsok, o šťastie nevyšlo. Ale veľmi rád by som poďakoval všetkým divákom, ktorí prišli, keďže vytvorili výbornú kulisu a ďakujeme za podporu. Od novej sezóny očakávame diametrálne odlišnú ako tú predošlú. Z dôvodu toho, že sa udiali dosť veľké zmeny v našom kádri. Prakticky od nového loga cez nových ľudí. Máme ambície, tým sa netajíme, takže nejaké veľké vyhlásenie nebudeme mať. Pôjdeme krok po kroku, zápas za zápasom a ako sa to vyvinie, uvidíme. Iba poďakovať všetkým fanúšikom, ktorí si našli cestu do haly a dúfam, že 4.10. na náš prvý domáci zápas vypredáme arénu. Today game is very good. Like it's very powerful and yeah, you know, winning over time. It's been so hard. Guys working very well, so that's it. And I want to say big thank you for this tournament. You know, in our country is war, so it's big, you know, constitution for us to go in here, play this tournament. For us is big pressure. So thank you so much, and thank you to Slovakia, thank you to Lučenec, thank you. Pre televíziu Florena, Lenka Pievarová.